To je obyčajný feťačik, ktorý si vymenil zuby za porcelánové. Kedysi sa v parlamente hádali o zákonoch, dnes o tom, kto má porcelánové zuby. Vítaj v roku 2025, keď minister Taraba označil opozičného poslanca Saba za osobu užívajúcu zakázané látky. Lenže v našej politickej histórii to nie je žiadne novum. V roku 2001 poslanec Ján Super vyhlásil na margo kolegu: toto je poslanec. Šok, titulky, pokuta, odsúdenie. Dnes by z toho bol len ďalší reel. A ešte skôr, rok 2000. Na briefingu HZDS Vladimír Mečiar označil novinára za, povedzme, slangový výraz toalety. Potom sa bránil, že to bolo v zápale emócií. Slovensko to riešilo dni, média aj satirici sa išli potrhať. A dnes to riešime len dovtedy, kým nepríde ďalšie video z parlamentu. Ak si myslíš, že slovenská politická kultúra klesá rýchlejšie než kúpyschopnosť Slovákov, daj like, komentár a odber. Aspoň niečo, čo pôjde hore.